Novomanželia Mišiakovci nakladajú kufor do auta. Novomanželia Mišiakovci nakladajú do auta Michailu Mišiakovi. Novomanželia Mišiakovci nakladajú do auta seba a vyrážajú na svadobnú cestu. Prosím vás pekne, môžete niekto vysvetliť tomu novomanželovi Mišiakovi, že nás nemá spamovať jeho otravnými fotkami? Ale dobre, poviem mu to, ale nie teraz. Pozrite sa, aký je šťastný. Ale pálika. Direktore, poď sa pozrieť, čo? Ako odtiaľ to trčí, to Mišiakovské šťastie. Holika, prečo ma takto trápiš? Čiže prečo si taká netaktná? Či čo, ty nevieš, že ja a Vilma? Ale samozrejme, že to viem. Všetci to vieme. Prepáč mi to, ja som si myslel, že už si v pohode. Pardon, pardon. Nie som. A keďže som riaditeľ, tak k ním musím byť. Viem. V pohode. Sorry, ale deti, rodina a tak ďalej. Čo potrebuješ? Masáž svojho zraneného ega. Pozor. Valika, áno, prosím ťa, zavolaj Mišiakovi a v mojom mene mu odkáž, nech svojim úžasným šťastím prestane zapláľať môj telefón. Môj porazí. Rozumiem, vykonám. Ale neskôr.